oni, aimblock. Vidíš? Presne idú tam, kde si. Za prvé, a teraz keď budeš letiť, tak do teba nemyslím. Kamoč! Vidíš? Čistý, videl si to? Strácam sa. A teraz uvidíš, že do teba presne dajú každú strelu. A že čo ľudí, dneska vítame u nového videa. V tomto videu máme Nissan Skyline Challenge part 2 od nás veľmi vlastne slubované, od vás veľmi očakávané. Zároveň vítam ľudí na premiére a aj tých, čo sa na toto pozerajú ako video. A zároveň chcem vlastne prečítať vlastne komentáre, ktoré už vlastne som slúbila, že budem čítať. Takže tento e-mail fakt nemá nič spoločné so mnou. Zavinač Lukas Star pomôčka J8L píše na náš príspevok vlastne, či máme natočiť video v Minecraftu a napísal, že môžete spustiť, ak bude dobre, tak môžete vás to vôbec neovplyvní, čo sa týka videí. A ešte jeden komentár áno, semka, ten bol prvá a posledná hra z OG Season 2 a to bolo vlastne zavinač Maros Weddings a ten napísal, že vlastne sprdil s tým, že vlastne obáci to dostali srdiečko a ešte ten Maros Weddings dostal ešte aj od nás akože díky. Padáme tu. OK, to bolo asi všetko, to bolo asi všetko, čo som chcel povedať nejak. A prečítať komentáre, to sú vlastne jediné komentáre. A dúfam, že ideme sa vrhnúť na toto video. A to je asi tak všetko, no. A ideme to vyhrať. Áno, idem. Počkaj. Zároveň ty si zober tento Nissan. Zober tento Nissan. Dobre. Tak, aby som vám to predstavil, prečo to má červený boost a Dominik zadriftuj s tým. No a prečo to má toto ako keby červené? Je to vlastne tematické k tomu, že vlastne dvojka je podľa mňa ako sa hodí k tomu tak modrá a tá ako keby kedy na tej jednotke sme mali červený Skyline, tak ako to je ako keby, že už je to za nami. Aj vlastne a teraz tá dvojka je vlastne tu a práve teraz tak predstav, to je vlastne tu. Ináč môžete vidieť moje krásne auto? Áno. Dodge Challenger. Vlastne ukáž boost, bože, nehandrkuj sa tu s tým. Proste všetko má od jedného, potom vlastne to do Challenge a zároveň nás môžete napísať vlastne do komentárov, že či chcete do Challenge. Nebolo by to isté ako Nissan Skyline Challenge, bolo by to vlastne, že Dominik bol, že by sme sa hrali v kvázi na takých mafiánov, že vlastne jeden, to by bol Dominik, by bol vlastne celú dobu v tom Dodge Challenger a ja by som vlastne jazdil v tom SUVčku, Dčku, čiernom. A vlastne by to bola ako keby taká mafia a vlastne ja by som ho musel brániť všetko a to auto by nemohlo vybuchnúť. Čo si myslím, že by mohla byť celkom zábava a mohli by, ak by ste chceli, tak by sme to mohli dať aj v skladách. Vlastne s mojím duom, áno, pre tých, čo by nevedeli, Dominik nie je moje duo, to som ešte nikdy nehovoril, ale áno, ja a Dominik nie sme duo. Nie duo a Dominik ani duo má. Mám. S Kuboslavom sme stali. Kuboslav má nové. Nie, on povedal mi, že už nie sú. Oni že boli, ale už nie sú. Pre tých, čo by nevedeli Kuboslav, tak to sú vlastne naši kamaráti a vlastne to sú z Česka. Tak to môžem povedať, že môj zase Marťas. Takže, tak, ono, ako, ja neviem, proste ako, kebyže si porovnáme skely mňa a Marťasa a Kuboslava a Dominika, tak to dopadne tak, že sú rozličení čo len tak 13-1 a... Tak hej, no. Raz sme to hrali, ale to sa im podarilo raz vyhrať, lebo Marťas a ja sme sa trošku napchávali palocinkami a nedopadlo to úplne... Potom je tu NPCčko. Hrali sme s jednou rukou, my sme si mysleli, že ich dáme aj s jednou rukou. Podarilo sa nám jednou zabiť, ale bohužiaľ Kuboslav. Ja už som mal jedno hádko, tak ten tam pribehol a Marťas sa potom zavolala mama. Nakoniec sa tom stal trošku osud. Ja som normálne Godzilla, ja normálne tu idem akože... Ja to všetko ničím v tom obchodnom centre. Dobre, Dominik, ideme na naše taktické miesto. Hej, áno. Ináč kole sme sa o tom bavili. Tam ja som debil.
Áno, naplánovali sme si to v škole, iba ten hňup to musel celé rozbúrať. Nenabúraj hlavne do tej benzínky. Kámo, Ťa rozdrvil a rozmačkal ako hada. Takže Dominik, môžeš označiť, kam to ideme, ja viem, ale ľudí presne pohodu. Tak ja to označím, teda ideme sem na most, vlastne, lebo na moste je veľa lútu, veľa čestiek, tým pádom máme vlastne toto. A dovolujeme si používať, keď budú už 4 hráči shockwavy, baseballovú palku, rukavice a drill. Čo si myslím, že je také vyrovnané. a zabavné aj pre vás. Áno, a keď sú 4 hráči, takže tak. Môžeme používať. Priznáme sa, že toto video sme natáčali vlastne včera a... A kde sú ináč baseballky, si už našiel? Cheatery, proste čistí cheatery. No, emboťaci. Za mnou sú auta. Vy ste to videli vlastne na začiatku, taký, že cheatery, tak to boli oni, to bolo vlastne ten včerajšok, čo sme to natáčali, sa pokúsili, alebo sa to nepodarilo úplne. A tak to zároveň ešte raz zdravím všetkých, čo sú na premiére a tých, čo sa pozerajú na to ako vlastne video. A dúfam, že ste to veľmi dlho slubované a od vás veľmi žiadané video vlastne užijete a zároveň toto video vlastne, ako to povedať, venujeme aj v úvodzovkách jednému našemu kamarátovi, ktorý chodíte. Ale už slubujete tu Nissan Skyline Challenge, vy ste už zase preložili, no tak dúfam, že už tento týždeň to vidieť, takže už sme mu to aj potvrdili v škole, takže ak sa pozeráš na toto video, tak vlastne sa zdravíme týmto a tuto máš túto Nissan Skyline Challenge aj ty. Tak vysľuboval. Čo si tak vyprosil. Tak. Dominik, spelnuje sa nám toto, tak medzi tým potom môžeš rovno aj na one. Ja idem na to rovno a ty vykup všetko, okej? Ok, nemôžem vykúpiť všetko, lebo mám tu capka, vydrž, musím sa ňu postaviť. Áno, tak ja idem dať... Brm, nok. Ale to sú NPCčka, toto sú NPCčka. Dobre, 75 dole. Minus 100. Ale NPCčka, pre tých, čo by nevedeli, NPCčka tejto, ako keby NPCčka challenge hrajú obrovskú rolu. A vy taký, že NPCčka, obrovská rola, čo si za mňa bol. Hrá to obrovskú rolu iba v tom, že vlastne to je... Pomoc, mne zničili auto. Kam? A ja tam mám asi ísť. Teraz, momentálne chvíli. Keď sa mi kde je sever? Tuto, Mark. Mám pre teba potom medkit jeden. Dobre, pohode. Si ja ťa dohilujem. Kamo, ja mám pickaxe. Jedine, poď. No tak, ale nemôžeš pickaxovať, až kamo, keď ich nevieš uplatiť tým autom. Uhaj sa. Zabij ich plus. Počkaj, tak, nehovor mi to plus, zase tu mám cápka. Blbci. Uhaj. Ja... Kamo, naskoč, majú naskočiť? Dobre. Naskočil. Dobre, tak trošku sa tu medzi tým potočíme aj so všetkými ostatnými. If you done. Na toho, no, na to. Počkaj. Nok. Dobre, prejdi naspäť, dobre, naspäť potom. Tam ďalší. Máme čas, my si medzi tým opravíme. Ty kokšo retardinio. Kamo mne dal minus? To stíhame čili, oni, no kamo. Kamo to opravíme, hej, ale... Hoď ešte trošku. Nie, zdra. Dobre, zdra. Čo ja viem. Kamo, zraz ich. Bam, jeden. Teraz rýchly nálet druhý. Jeden dead, jeden knock máš. Dobre, ja si dobre medkit. Choď si dať medkit, dám na tabo... Ty chod zatiaľ pozabíjať, poď ich trocha pozabíjať. Hej. Ale mám 119 HP shot to auto, takže si musím ísť najskôr ešte opraviť. Poď. 81. Už ho opravujeme. No kamo. Kde si? Ja som tu. Naskoč mi potom, naskoč na mňa. Hej, idem po teba. Poď. Môžeš. Zdávam autičku a medkidík. Tam je ten. Bomba. Vino krokodílo! Tento týmit ho zvyhol. Tak už ale nedal sebe medkid, ale tomu týmit. Že bol NPCčko síce, ale vie uvažovať. Daj. Bum. Koľko dostal? Ale koľko to chce? On si dal ešte skill dať. A ešte na našom aute. Počkaj, čili, ja viem ako to. A ja...
Poď si po matro. Ja ich medzi tým idem pýtať. Ja som nevedel, že to bude taká babelčka. Má úplne jedno, čiluj. Ja, no, Mám drill, to je moje zlaté nebo, čo som dostal teraz. Ty si na nich musíš dávať pozor hlavne, neskôr. Proste, keď ty si na týchto NPCčkách musíš dávať pozor. Dominik, poď sem. Kde si? Tuto máš 2 big shieldy, tuto máš medkit a... Berem kartičku. No dobré. Poď, idem hore. Tak ja si musím premeniť veci. Tak to neutral, dobre. Potom budem vyhadzovať smúčka. Ja nebudem. Dobre. Tak máme výhru. Kde si auto? Idem za tebou. Som tu. Neskoč. No poď, však čo sa tu krútiš ako vidíš? Na mostu ďalšie auto, večer ten je v zóne. Iba časť není. Bože, pustí ma za to, ty ani riadiš ten skán. To som ti ukradol. Počkaj, ešte sa nahilujem. Šubale. No poď už. No, ide. Preskoč to, normálne to preskoč. Aj z teba taký cez reboot vám. Niu! Triček do videa. Tak to nebol triček, bolo to elfkovské, ale... To bol... Kde je to auto? Večer sme v zóne, ideme ľudí ten voz, ja neviem čo robíš. Aha, Však nemáme ani jeden pálku, ktorá je k tejto... Ktorá je toto naprosto úplne že kľúčová. ja mám ale toto. Počkaj, ideme tu. Potom pôjdeme do shopu, Dominik, potom pôjdeme do shopu, tam sa nám neplatí. Dobre, naťaž si matro úplne. Ja mám full, všetko. Nie, ešte iba drevo treba. Drevo sa najlepšie získava. Čo vravím, že to je pohodička, to nevravím ani, že pomaly, že máme nič. Ja som teraz jedno drevo minula od takého. To 10 matra, nič. Ja tu nahádžem normálne takto tu všetko. Modli sa, najlepšie by bolo teraz, keby nám padlo to... No, dobre. Idem ti naproti. Ja som dole. Kam? Bombardino krokodíl. Ale som ju zle videl. Dominik, ty to máš však levý dostaku. Dobre, dík. Mám ja už so sebou, tak 200 No zober. však hej, tak ako ja ich nebudem u seba vláčiť, keď viem, že ich máš ty a vieš život. Počkaj, poď za mnou. Ja teraz nemôžem, ja Luci. Dobre, Čakám ťa. môžem, poď. Poď sem, vidí sa Kappa Factory, tam nemôžeš, to je zakázané miesto. Kde? Kappa Factory, to je zakázané. Tam nemám ísť. Nie, to tam nemáš, to je Nemám. ulicovatová. Tak to mi nemarkuj. Tak to mi práve že nemarkuj, tam pôjdem. Na marky mi radšej, kde ideme. No, to je ten horší problém. Že nie. Pustím ale to, počkaj. Mám nápad jeden. Dobrá? Trošku benzínu to má. Ty sa medzi tým pohľadí, či niekde v zóne ešte benzínka. Tu je iba už, posledná, ale to je z zóne už. To už je preč. To dáš. 30 bajt. To musíme ísť do zóny. Do fialovej. Dobre. Došlo. Pochopil som to. Som není ty. Volíci, kamo, musím ho raz zobrať. Kamo, a počkaj, prišpendím ho. Dobre, tak ja... Minus 70. Nice. Kamo, ja neviem, pokúsal nieko prišpendiť, ja idem prišpendiť jeho teammate. Chychi. Poď. Teraz je na mne pokúsim. Prišpendlený. Tam mne tu skáče. Kde spadol ten... Dead. Aha. Druhý. Ja chcel by Dead. som... Dead 2. Nice.
Ja hovorím tomu Capkovi, čo som ho zničil Ďalší. ako na full. Dead. Potrebujem ísť do zemi. Pre teba? Iba jedna bola? Nie, asi no iba jedna, kde by sa nabrala ďalšia? Neviem. Ale tak či tak ideme do zóny. Počkaj, Viček, stoj. Uhaj z toho Skylineu, musím sa nájsť skôr. Poď tam je typek. No vidím, tak tento Skyline už minieme a potom to už asi prekempíme. Lebo to už iná šanca není, ako opraviť Skyline, iba potom nájsť nový. Z druhej strany idú. Tak kempy už. To zváme, máme hrozné jedno látko. No neviem, do čoho Kámo, to je aké laky. Zaparkuj ho niekde. Už nemá ani benzín. Má ešte. Jo, parkuj tu. Nie tam, tuto. Zaparkuj za rohom, tuto. Tak, na to do... Nie, Tak, do baraku. nové auto. Chápeš, že to auto už nemá benzín. My musíme rýchlo. Počkaj, tuto býva vždycky auto. Ak ho nikto nezobral. Aspoň čo... Yes! Tak to je šťastie. Zbavím sa ho. S týmto Skylineom môžu... A na tento Skyline už fakt ako... Počkaj, my sme v zóne, my môžeme kašľať. Martin druhú, poďme tuto. A oni, čakaj. Teraz rozmýšľam, nemáš minička? Mám. Dáš? Jedno? Stačí jedno. Počkaj, tu máš aj bíka, ak chceš. Netreba, ja mám. To mám všetko vykubané. Ak by si potreboval dve železa. Mám všetko, dobre. Ja si dáme. Nechoď. Tuto vyhoď všetky tieto čeko, tuto vyhoď. Všetky náboje. Leci zo strova. OK. Bavil som sa všetky Išiel do Skylineu. Idú presne k nám, oni si všimli nášho Skylineu. Pohode. Tak tam poď. Nezóne To tam. máme v pláne. Na tvoj mark idem presne, a tuto zadá. Tam ďalšie auto. Tak nice. Kde? Tam bol. Tam. Fakt. Tak budeme mať zase dva Skyliney. No jaké šťastie. Poď sem. Čo to máme? Vyšiel za toto. Vyšiel sem a za túto budovu. Vyšli mi už medailóny hlavne. Pôjdeme, počkaj. Poď sem na mark a drž sa za mnou, prosím sa drž za mnou, to ti stačí. Dáme to. Dúfam. Kamo 10 kg. Myslím Skyline Challenge. Markujem ďalšiu zónu. Netreba, dobre. My to musíme takto počkať. My to musíme teraz... Náš plán bol tu ísť, aby sme sa dostali vlastne na nejakú tam, kde sú není medaily. Na nejakú rozumnú lokalitu. Tu sú hráči. Aj. Dead. Minus 70. Dead. Si im dal zase. Dead. Čím si ich zabil auto? Hej. Je pohodlný. To by som na teba nepovedal. Nemali otravovať. Dobre, poď to píchni vedľa mňa, presne vedľa mňa to píchni. Presne sem. Počkaj, nie, my pôjdeme rovno do novej zóny. Tak to pôjdeme potom sem na mark. Dobre, prerazený. Mal splashe, tak ja si hodím jeden splash. Počkaj, hodím mne. Poď sem. A teraz na môj mark. Joj, kámo, už sme to psali, to lepšie nemôže byť. Kámo, to možno vyhráme. Až máme 1500 obidva matra, takže to dáme. Poďme tam, na tú horu, takto. Do toho krovie, počkaj, stoj, nezmiš to krovie. Mám plán. Takto. Uhaj. Tam ďalšie krovie. Ale to je za zónou, počkaj. Tam je ďalšie auto. Nie,
Ciluj sem na ten strom, poď, ak v tej zóne. Tým, že máme modré skyline, tak to využijeme. A poď do toho krovia. Top 6. A poviem 4 týmy, čo znamená, že jedno duo a 2 solo. Čo už ako, tie 2 solo, keď ako idú spolu. Je nám tuto zóna. Zabili toto. Dneska to top 4 a to sú 3 týmy, takže už sú to solo a my sme jediné duo. A korunkára zabili teraz. A sú noví. Dobre, sme jediné duo, tak toho musíme využiť. Kde to je môj Marka? Mark je tam, tak na mojej Mark je ďalšia zóna. Tak choď ďalej. Hej, nie. Počkať. Nie sú v zóne. Budú musieť... Plán B, vyššie, čím vyššie, tým lepšie. A toto je to krovie vyššie. A toto, keď si dá, kto parkne mi tej skyline, tak ich neuvidí. Ježiš. Ty si zlý. Počkaj, poď dole, tu mám cestu. Nie, tuto nechať. Poď za mnou, viac za mnou. Sem poď. Sem a sem na krajčok. Toto tak do tej trošku malinkej prejhodinky, zároveň veľkej prejhodinky pre naše skyline a presadím si na druhú sedačku. Dajte sa zaparkovať, čo? Len tam ťa uvidia, to je ten problém, že poď ako som ja, lebo tu ťa viacej neuvidia, lebo tu si krytý zľava a správa tu ti nikto nepôjde, zozadu keby čo vidíme a spredu to by pochybujem, že by sem niekto šiel, a keby aj tak rýchlo startujeme. Idú k nám. To je solo, keby šlo k nám, ale pochybujem, že by šlo. Máme už dovolené všetky tieto zbrane už. Hej, máme už. Takže keď tak ja mám drill a ja preletím. Počkaj, Mark. Potom sa markujem zónu a počkajme do tejto trojky, už sa fajtia. A my potom vyjdeme a... Začneme stavať. Rýchlo, Dominik. Začneme stavať. Nie, nezačneš stavať. Vy presedneš si do skylineu, aby si ho riadil a rýchlo to tam pokopeme, keby robili obrovský build fight a ten jeden, keby už spadal už, tak ten druhý ho narazí a tomu dá nejaký ten damage. Ináč tu sú presne, to je celá... Sú blízko nás. Hej, dobre, vidím. Markujem, takže Čilujeme. My môžeme ísť za zónou. Oni pôjdu tam už rovno. A bože, je to také zlé. Presadni si, poď, ale počkaj na môj povel. Nie, stoj, nechoď. Mám ísť? Poď za mnou, presne za mnou. Sem takto trošku nižšie, poď. Sem takto nižšie. Dobre, stoj. Vidno nás, už sme sami. Aha, fakt. Poď, tak som hovoril. Presne o tom som hovoril. Nie, som v zóne. Ja kašlem na to, ja idem hore. Utíme v mojom aute. Dobre, ja sa stávam hore, ty nechaj, aby ja to prežijem. Dobre, stávaj. Ja mám plné matro. Ty sa postaraj o to. Postaraj sa o to, aby ma nešutili. Má jedno. Koľko má? Už dostal. Má málo. S tým sa ti to už má jednu uploadet. Tak kámo, to je, tak dajte like určite, toto bolo výborné. Takže, dajte like, odber, nezabudnite toto zdieľať, toto bol veľmi krásny vín, ešte ako s sebou na zem. Zakončil som to tradície, toto som ani nečakal. My sa neskyline, čož ako... Je to tam. Ani Facebooku nepoužili. Pravda, že? Ani damage sme s tým nedali. Ja som sa iba drillol na kúku, to nič. Ja som to povedal, ani na damage som to nemal. Tak to je veľmi pekná hra. Tak dá sa to dať vín, dá sa to. Toto je potvora, keď chcete skúšať, vždy to dáte. Máte šancu. Áno. Nikdy sa nevzdávajte. Máte to tam. My sa s vami teraz lúčime a lúčime sa vlastne aj z premiéry, aj vlastne zo záznamu, z premiéry. A zatiaľ čau. Čau.